ako sa mi dobre spalo. Ako sa mi dobre spalo. Majo? Ty tu čo robíš? Ja ťa počujem. Kde si? Ja som v strede, ale ja ťa počujem. Ty tu čo robíš? Ja neviem, mňa tu taký gihun mi povedal, že mám prísť. Ja neviem, že či to je taká hra o peniaze, ja neviem. Čo mám? Ja neviem, ja dám asi jednotku. Nože, ale nechápem, jak sme sa mohli stretnúť takto. Ale my sme boli v tme, ale neviem, ako sme sa dostali sem. Veď tam bol ten Ujo, ktorý si chcel s nami zahrať hru, tak sme si ho primietli o peniaze. Už si pamätám. To si jediné pamätám. Asi nás uspal v aute, no. Nie sa umreme hneď prvý. Vaj! No, ding, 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 ding. Green light. O, vie, to som... A ja? Green light. Ja počujem zbranie. Aj ty? Haló? Pri mne sa postavil. Green light. Aj pri mne. Ja sa bojím. Toto je asi o život. Tak toto asi není normálna hra. To je podľa mňa taká... To fakt? Green light. Red light. Green light. Red light. Green light. Red light. Green light. Dali sme to. Ale fakt nejaké peniažky. A ja? Čo si vybereme? Ja by som dal dvojku. Ja jednotku. Lebo asi tu bude asi už vymyslen jednotku a dvojku. Takže Ja dám dvojku. ja jednotku, pretože hráme jednotku. Ale jednotka je taká. Nevadí. Vyhrá season 1, nevadí. Joj, aspoň že. Tu máme 2 minúty na vyrezanie. Ktoré dáš ty? Ja dám tieto. Daj mi dáždik. Daj mi dáždik. Ja mám to najťažšie. No, tak to budeš mať ľahšie. Mne sa to troška zlomilo. Ja neviem vyrezať.
Kde si? Kde si? Ešte robím. Dúfam, že neumreš. 1 minúta. Nie, 40 sekúnd. Ja to za chvíľu mám. Dobre. Mám to. Jej! Tuto je. Ja sa spúšťam. Haha, to je sranda. A to je sranda sa spúšťať. Ale prečo my sa nebojíme? Veď vlastne to je hra o smrť, o No život. modlíme sa, otec náš, ktorý... Dobre, nevadí. No, nevadí. Ale... Ale máme nové peniažky. Ale peniažky sú tu, že peniažky. Ale radšej, Ne. radšej život ako... peniaze. Oj, počkaj, mi ja... A neby kvartov. Hej, no tak dúfam, že aj nás... Dobre, prežil som to. Ona bola akurát pri mne, ale prežil som to. To je ťažký výber. Máme toto. Mingle. A ja... Mne sa zdá, že my sme to hrali. To je tá... Ja už viem, čo to je za hra. Aké máš číslo? Prečo tu nehrá Tumbule? A ja? Ja že prečo tu nehrá pesnička, ale ja že, a možno to zabudli dať, ale dobre, to je to. Možno ďalšie kolečka, teraz sa mi to možno prišlo. 2, Dvaja! Kde si? Som v strede kruhu. Poď sem, do stredu. V strede? Ja už som zatvorený. Jedna. Ty, bež, s touto daj. Pani. Yes, dal si to. Dal si to, dobrá. Yes. A ja... Zomieral som na to. No dúfam, že Ale vieš, žijem. koľko je kôl 3? Ja neviem, vedel, ja to hrám prvýkrát, iba túto hru som hral, keď som bol dieťa. Ale zabudli tu dať hudbu. Mala tu byť hudba, že kolo mlynské, však? Veď to sa spievalo, ale po slovensky to bolo. 3, 3. Kde si, Majo? Som v strede. Hej, poď.
Majo a ja. Dobre, jej. Žiješ? Áno. Ja sa bojím. A ja sa bojím. Prosím, nebuď je to málo. Prosím. Nie, posledné kolo. Možno nie posledné, čo ty vieš? Ja neviem. Three. 3. Majo, toto, chod ku tomuto. Poďte, Aniko. Hej, to sú. Dobre, čau, daj na to, daj 5. Daj 5. To, že zobereš a hodíš to potom. Že ktoré sú dobré. Ťap, daj ťap. Dobre, už je koniec, lebo už prišiel už. Dali sme to! Vamos! Dúfam, že to vyhrám. Peniažky! Peniažky! Bojím sa o život, ale síce sú tu peniažky, však majú. Modlíme sa. Buď to vyhrá, aspoň niekto vyhráš ty. Ja verím tebe. Mne to je jedno, kto vyhrá, len buď ja, alebo ty. Oj. Ja sa bojím. Yes. Ja mám ten emote. Jaj. Ja to risknem. Yes! Som to riskol. Fakt nemá som dávať túto mapu. Oj. Jeden z nás to musí risknúť. Ja som to dvakrát, takže ja už nejdem. Poď ty dvakrát. Musí. Jedenkrát musí sa obetovať. Majo? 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 Ty si... On... Majo... Majo... čo sa stalo s Majom? On tu skočil a... Prepadlo sa mu. A dúfam, že je živý iba dole. Dade. Dúfam. Je to...
Dúfam, že hej. Prečo tu není? Ani ho nepočujem. Majo? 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 Skúsim mu napísať. Majo? Majo? Majo asi to neprežil, takže musím to za ňoho vyhrať. Musím poraziť celú Squid Game a ukázať im, čo toto, čo ja sa obetujem za môjho bratranca, za všetko, čo mi urobili. Normálne mi sa nechce ani veriť, že mi umrel bratranec. Takže musím... Jup. Takže ďakujeme, že ste sa na toto video pozerali, ako vidíte, nevyhrali sme to, nevadí. A na budúce, ak to budeme hej, tak nám držte palce, aby sme to vyhrali takto z nás dvoch. A držte nám prosím palce. A ak sa dostaneme do finále, tak budeme bojovať proti sebe a uvidíme. Prosím, dajte nám like a odber a to... Čaute, to by bolo všetko, fakt hej. Ale dobre, čaute. A... dovidenia. Čaute ľudia. Ahojte, záhradku mi pohnúť, ahojte.